Sme v penzióne Zajda v Polodinách. V minulej časti sme si ukázali jeho krásny interiér. A dnes sa pozrieme na exteriér a vykurovanie penziónu. Ako inak, sprevádzať nás bude náš Milan, dizajner z kúpeľňového štúdia Aquaterm v Humendom. Od majiteľky sme dostali požiadavku na riešenie fasády práve keramickým obkladom. S architektom pánom Inhatom sme našli materiál, ktorý vyhovoval jeho požiadavkám, aby tu bol fasádny pásik v keramickom prevedení a zvolili sme teda sériu Eremite od značky Paradiš. Pôsobivé, čo poviete? A ako je v penzióne vyriešené vykurovanie? Vykurovanie objektu je zabezpečené tepelným čerpadlom Stiebel Eltron. Na úsporu kúrenia sme použili rekuperáciu od rovnakej značky. A čo je to vlastne tá rekuperácia? Rekuperácia slúži na efektívne vetranie interiéru. Poďme ešte nahliadnúť do technickej miestnosti. Tu sa nachádzajú zásobníky na prípravu teplej vody, akumulačka na podlahové kúrenie a tu máme zase srdce celého tepelného čerpadla. Penzión Zajda je miesto, ktoré sa určite oplatí navštíviť. A my sme radi, že sme sa mohli spolupodieľať na jeho vytvorení.